V dnešnom zápase s Trnavou doma sme podali slušný výkon, vypracovali sme si celkom dosť príležitostí. Niektoré sme premenili, niektoré nie. Čo som veľmi rád, po dlhom čase sme udržali čisté konto, neinkasovali sme. Dúfam, že v tých posledných dvoch kolách tie výkony budú podobné. Som rád, že sme dali šancu aj mladším hráčom, ktorí sa ukázali celkom dobre. Takže som spokojný s výkonom aj s víťazstvom v zápase.